Ideme. Dobre. Jedného krásneho letného popoludnia vykradli banku. Bol krásny deň, ale trošku pršalo. Vlastne počasie bolo úplne na hovno. Vtedy si chalani povedali, že musíme využiť to počasie a pozrime sa v noci, ako pracuje záchranná služba. Záchranná služba. Nepríjemné počasie využili naozaj náležite, lebo rovno zapadli do krčmy na pivo. A tak Igor Ferovi pri pive hovorí: Dám si 2 piva a 2 borovičky. Na to Fero hovorí: Ty, Margit má niekoho iného. Neser ma teraz Margit, keď neviem, či vieš, že v Paríži cez okienko vykradli proste tie obrazy. A preto my, pred 14 rokmi, jak sme urobili tú banku, to musíme zopakovať. To si zamotal. Zamysleli sa veľmi hlboko. A vrátili sa späť o 15 rokov. Obidvaja mali vážne psychické problémy. Až také vážne, že vážne. Až také vážne, že ani lieky nebrali. Pamätáš, jak sme sa delili s tým primátorom? To on nám dal kľúče však. Neviem, či tak, alebo naopak, ale ten primátor bol oza primátor. Jeden z nich mal taký psychický problém, že si obliekal ženské tangáče. A ten druhý Si to odskáče. si to odskáče. V každom prípade sa rozhodli, že použijú 2 lopaty, 2 rýle, 1 fúrik a 4 pančuchy. A plus tangáče. Natiahli si tangáče na oči a vybrali sa do banky. Počúvaj, Fero. Nebudeme s tými krompáčmi a lopatami, ktoré vezieme v tom fúriku, nápadný v banke. Medzi tým však SBS-kár, ktorý bol vnútri, preťahoval Ferovú Margit. Chlapci sa rozhodli, že na posilnenie si zoberú každý ešte 2 tabletky. Fero počuje hlasy. Veď to je Margit! A niekto nás natáča na kameru. Ach jaj Bože na moje veru.